Monika Kazarová, mám 33 rokov, pracujem ako interiérový dizajner a ako fungujem? No v podstate úplne bežným životným štýlom aktuálne. Staviame s manželom dom, čiže dosť hektický. Súťaže moje nové ja som sa prihlasila, pretože už niekoľko rokov rozmýšľam nad tým, že by som si dala vlastne prerobiť nos. A v podstate je to hlavne z toho dôvodu, že by som chcela vedieť ten nos používať ako každý normálny človek. Ani mi tak nešlo veľmi o tú dizajnovú stránku, aj keď je to taký príjemný bonus, že aj bude vyzerať krajšie, ale v podstate hlavne o tú funkčnú stránku. Úprimne ti poviem, že už nad tým rozmýšľam asi 10 rokov, ale v podstate aj dlhšie. Ale tak reálne nad tým rozmýšľam, že 10 rokov. A nikdy som sa k tomu nedostala. Vieš čo, čakala som, kedy na mňa príde nejaký stres alebo nejaká taká nervozita, ale zatiaľ nič, ani teraz sa nejak necítim nervózne, takže zatiaľ to cítim dobre. Možno to bude aj tým, že pán doktor bol úplne úžasný od začiatku. Aj bol vlastne trpezlivý, všetko mi vysvetlil, veď si tam bol vlastne pri tej konzultácii. Takže asi to bude tým, že mu dôverujem a verím aj celej tejto klinike, že to dopadne dobre. Úprimne nemám úplné predstavy. Ja si tak predstavujem, že si to reálne okolie vôbec nevšimne. Už ma z toho pár ľudí vyviedlo z tohoto omylu, že určite si to všimnú všetci. Čiže ja úprimne povedané radšej mám také skromnejšie predstavy, že bude len trošku sumernejší, krajší, rovnejší. A keď to bude samozrejme krajší výsledok, ako očakávam vo vlastnej hlave, tak sa budem iba tešiť z toho. Ja mám tak špecifický rozmer nosu, že v podstate aj keby mi z neho urobili úplne ten najmenší nožtek, ruský, malý nožtek, tak by to teoreticky mohlo byť akože fajn, ale to sa určite nestane a to hlavne ani nechcem, čiže no ja by som ho nechcela mať horší ako teraz, no tak ti poviem, takže to už sa snad ďalej nemôže stať. Keď som prišla domov, to bol veľmi zaujímavý deň, lebo ja si po tej anestéze takých 24 hodín úplne nepamätám. Bolo to síce akože dobrý deň, lebo viem, že po tej anestéze som mala veľmi dobrú náladu. Ale bolo to akože v pohode, len ten prvý deň bol relatívne dobrý. Ono sa to celé trošku už skomplikovalo až na ten ďalší deň. Ten prvý pooperačný, respektíve operačný, bol akože za mňa fajn. Nebola tam nejaká... Tým, že ja som mala vlastne po operácii tie tamponady, tak oni vlastne držali tvar toho nosa, čiže ja som mala voľné tie dýchacie cesty. Čiže ono to až potom celé trošku nejak vnútri opuchlo, čiže až potom nastalo takéto komplikovanejšia časť pooperačná. V tej zmene z profilu došlo k veľkej za mňa. Akože ja už tým, že už ubehlo skoro pol roka, alebo vyše pol roka, tak už si to tak neuvedomujem tým, že sa každý deň vidím v zrkadle, ale keď si pozriem tie staré fotky, tak ani nedokážem uveriť ako keby tomu, že vlastne ten nos bol môj v úplne inom rozmere, čiže je za mňa úplne super. Môj názor je, že určite to za to stojí, pretože bolesti nie sú skoro žiadne. Ja som nemala reálne, že bolesti toho samotného nosu, ja som mala dosť vysoký opuch, ale ani ten opuch nebolí. Čiže vlastne ten opuch to je v podstate situácia niekoľko dní. Niekto má menší opuch, takže rýchlejšie odpuchne, niekto má väčší opuch jak ja, ale aj ten odpuchol. Ja neviem, ja som bola možno týždeň s modrinami, trošku opuchnutá, no trošku dosť, ale myslím si, že je to zvládnutelné a tým, že tie bolesti nie sú skoro žiadne, tak je to len o tej psychike, že človek sa musí ako keby iba pripraviť na to, že trošku bude ťažšie to dýchanie, niekomu to bude trvať mesiac, niekomu to bude trvať 2 mesiace, 3, ale je to všetko len o tom, že vlastne sa treba na to len pripraviť. Ale nie je to nič nejaké katastrofálne, ja by som nemala problém ísť do toho znova, ak by som stále bola nejakým spôsobom nastavená na to, že ešte treba nejakú zmenu urobiť.
Čiže úplne v pohode, odporúčam to úplne v pohode každému. Ja som mala za mňa asi tú najnáročnejšiu operáciu a ja som ako keby podľa mňa mala tie najhoršie pooperačné stavy, alebo ako to mám vysvetliť, a myslím si, že už to trošku menej je úplne v pohode zvládnutelné. Ja si myslím, že tá starostlivosť tu bola práve na dosť vysokej úrovni. Nikdy som nemala nejaký pocit, že by som sem nechcela prísť, ako to teda býva v niektorých štátnych nemocniciach, keď riešime niečo na Slovensku alebo podobne. Čiže za mňa úplne super. Ja som vždy dostala na všetko aj transparentnú odpoveď, aj pán doktor bol vždy ku mne úplne milý, aj ty si bol vždy ku mne perfektný, čiže aj ste sa o mňa starali aj cez WhatsApp, aj keď som bola doma, čiže za mňa úplne super. Celý personál môžem iba pochváliť. Tak môj muž, a podľa mňa je dosť veľa mužov na svete, ktorí by možno reagovali veľmi podobne. On, kebyže mu vyslovene neukážem, že čo je zlé, tak si to ani nevšimne. Môj muž bol akože veľmi spokojný. On sa toho trošku obával na začiatku, ale akože po tej zdravotnej stránke, že teda anestéza, celá tá operácia a tak ďalej. Ale tým, že ma podporoval, tak bol s tým akože na jednej strane v pohodičke a myslím si, že to okolie to zobralo super. Akože napríklad, keď som sa aj stretla s rodinou, so sestrou, s maminou a tak ďalej, tak oni všetci akože boli veľmi takí, že hneď na prvý pohľad z diaľky, že wow, jaká si krásna. Tá zmena je dosť rapidná a už teraz som s tým veľmi spokojná.